V zime je ten najlepší čas zahriať sa trochou romantiky. Čo tak večera? To má byť rande. Preto ti Vojo prináša výber nádherných zimných príbehov, plných lásky a pohody. Znamená to áno? Dovidenia na budúce. Dnes som sa do teba asi znova zamiloval. Pýtam sa, či veríš na zázraky. Dopraj si zimnú romantiku. Začínam veriť mnohým veciam. Zvojo.